Človek by nečakal, že športové kupé vie byť tak priestranné. Vy sa pozeráte na novú generáciu AMG GT, ktoré veľkostne podrástlo a ponúka druhý sklápateľný rad sedadiel, takže ide o praktický superšport na každodenné používanie. Pozeráte sa na prvú generáciu a novú druhú generáciu GT. V podstate GT je postavené na technickom základe SL-ka, je podstatne väčšie, hlavne do tej dĺžky tu máme medzigeneračný nárast o 18 cm. Treba povedať, že nové GT je dostupné už aj s pohonom všetkých štyroch kolies. Prvá generácia bola dostupná len ako zadokolka. Potom tu máme veľmi veľký rozdiel, čo sa týka praktickosti, lebo tu máme ponovom 4 sedadlá, tu boli iba 2. Avšak tento nárast aj štvorkolka majú za príčinu veľkú hmotnosť. Tu máme 300 kg navyše a čo ešte som zabudol povedať, tak motor už nie je v strede, ale už je na prednej náprave. Takisto aj prevodovka bola kedysi umiestnená tu vzadu, ale v novej generácii už je umiestnená vpredu. Predtým, ako si pôjdeme zajazdiť, poďme sa pozrieť na motor. Totižto pod prednou kapotou sa žiaden downsizing nekoná. Máme tu stále 4-litrovú V8 biturbo s výkonom 585 koní a 800 Nm. Agregát prešiel modifikáciou a taktiež už tu nemáme 7-stupňovú, ale 9-stupňovú automatickú prevodovku. Čo sa týka zrýchlenia, 3,2 sekundy z 0 na 100 a maximálka je obmedzená na 315 km za hodinu. Čo sa týka spotreby, VLTP norma hovorí o 14,1 litroch. Keď máte kľudnú nohu a nevystrajate, dostanete sa na približne 12 litrov na 100 km. Praktickou vychytávkou je zdvíhací systém prednej nápravy, vďaka ktorému sa už nemusíte bať prekonávať spomalovače. Tento systém spolupracuje s GPS polohou, takže pri ďalšom prekonávaní prekážky sa automaticky zdvihne. Mercedes kladie veľký dôraz na aktívnu aerodynamiku. V prednej časti máme lamely, ktoré sa buď otvárajú alebo zatvárajú a tým pádom regulujú obtekanie vzduchu. Ale takým najväčším highlightom je práve aerodynamický prvok, ktorý sa nachádza na spodku predného nárazníka. Tento sa dokáže o 4 cm vysunúť smerom nadol, čím redukuje vztlak a výsledkom je vyššia stabilita v tých vyšších rýchlostiach. Taktiež netreba zabudnúť na zadný vysúvateľný spoiler. Páči sa mi rivalita v Stuttgarte. Tu máme priameho konkurenta Porsche 911 Turbo a tu máme AMG GT Coupé. Ono sa môže zdať, že ide o veľmi podobné vozidlá, ale oni sú v podstate úplne iné. Tu máme 8-valec na prednej náprave, Porsche má motor úplne vzadu. Sice tu máme o 5 koní a 50 Nm viac, Porsche 911 Turbo je ale z 0 na 100 rýchlejšie a to až o 0,4 sekundy. A ešte jeden veľký rozdiel tu je, tu máme 300 kg navyše. Najväčším medzigeneračným rozdielom je práve pohon všetkých štyroch kolies. Vďaka nemu je nové AMG GT Coupé veľmi stabilné, má brutálny grip a je predvídateľné za každého počasia. Ale aj milovníci driftov si prídu na svoje, lebo vy si viete prostredníctvom tlačidla vypnúť pohon prednej nápravy a užiť si dlhé, ťahlé drifty. A práve po tejto stránke má AMG GT Coupé oproti 911 Turbo navrh, lebo tam si pohon všetkých štyroch kolies vypnúť neviete. Vy si dokonca môžete ponechať pohon všetkých štyroch kolies, stačí keď si ESC buď čiastočne alebo úplne vypnete, vtedy ten pohon všetkých štyroch kolies Formatic preferuje viac zadnú nápravu a vy si dokážete aj v tomto režime užiť pekné výjazdy bokom.
agilnej a stabilnej jazde taktiež dopomáha natáčacia zadná náprava. A ono to je ihneď citeľné. To auto je v meste obratnejšie a na zákrutách ochotnejšie zatáča a mení smer. Máme tu adaptívny podvozok aktívnou stabilizáciou náklonov, ktorá funguje na základe hydrauliky. Vy viete používať toto auto každý deň, lebo v tom režime komfort je podľa mňa dostatočne komfortné, keď zoberieme do úvahy, že dynamikou ide o superšport. Áno, cítiť, že je to veľmi tuhé, hlavne keď prechádzate cez jamy, ale nie je to až taký ostrý náraz, že by som si to auto nejako neužíval, lebo sú auta, ktoré jednoducho sú na našich cestách žiaľ nepoužiteľné, ale to v prípade tohto GTčka nie je. Najväčšie emócie mám z toho motoru. To tak pekne strieľa z výfukov. To má tak dunivý a basový prejav. Jednoducho toto len tak sa nedá nahradiť. My sme minulý týždeň testovali GLCčko 63 SE Performance, ktoré má už štvorvalec. Ono to je veľmi rýchle, ono to aj dobre znieje, mne sa to fakt že páčilo. Ale keď máte takýto 4-litrový 8-valec, toto je úplne iná liga. Presne to je to práve orechové a už len to by bol dôvod, prečo by som si toto auto kúpil. Jedna malá výčitka, keď máte zapnuté ten race režim, máte otvorené klapky, tak hneď máte aj aktivovaný syntetický zvuk, ktorý je prenášaný pomocou audiosústavy. Viete si to vypnúť, ale vtedy si uzavriete aj klapku. Mne to osobne nevadí, ale viezol som ľudí, ktorí si to ihneď všimli a im to vadilo. Takto výkonný motor treba vedieť aj ubrzdiť. Máme tu sériové brzdy, vysokovýkonné, kompozitné, ktoré fungujú na okreskové vybláznenie podľa mňa úplne dostatočne. Samozrejme, ak plánujete track days alebo ste veľmi, veľmi športový vodič, tak potom tie keramiky sa určite zídu, sú za príplatok 9 000 €. Jak to práska do tých výfukov, to je úplný highlight. Toto auto má také emócie aj oproti SL-ku. Áno, aj SL-ko vie strieľať z výfukov, ale tu mám pocit, že to je ešte trošku viac hlučnejšie. To auto má ako keby o trochu viac emócie, viac ostrejšie. Toto je orchester. Toto auto robí radosť, musím povedať. Prosím, nechte 8-valce, môžu naďalej automobilky vyrábať, lebo keď toto raz nebude, to bude obrovská škoda. Čo musím jednoznačne pochváliť, je dobrý výhľad z vozidla, či do bokov, dozadu alebo dopredu. Jediné, na čo si musíte zvyknúť, je tá dlhšia kapota, ale po pár minútach si na to zvyknete a taktiež vám pomôžu kamery, ktoré sú naozaj že z každej strany. GTčko je momentálne ponúkané v 3 rozličných variantoch. A to s najvýkonnejším 4-valcom na svete alebo s 8-valcom. A tento 8-valec viete mať buď bez elektromotora alebo s elektromotorom. Ja by som sa osobne rozhodol pre tento kúsok, ktorý elektromotor nemá, a hlavne kvôli tomu dôvodu, že už tento výkon je brutálny. Práve výhodou verzie bez elektromotoru je nižšia hmotnosť. Kúpiť alebo nekúpiť? Za mňa určite kúpiť. Oproti konkurencii je GTčko praktickejšie. Vy si po sklopení sedadiel viete sem napratať golfové bagy alebo dokonca bicykel.
Taktiež si ma získalo vďaka poriadnemu 8-valcovému motoru s patričnou streľbou do výfukov a taktiež vďaka pohonu všetkých 4 kolies je toto GT veľmi stabilné a využiteľné nielen na každodenné používanie, ale počas celého roka. 63 verziu viete mať od 205 000 eur, cena tohto kúsku sa vyšplhala na 242 000 eur.